Ja som dnes v kostole pozeral na Dominika. Človek si uvedomí, jak ten čas letí, že z toho malého práška, ktorý tam robí zlosť a naťahujete sa s ním, tak zrazu je dospelý muž a zaklada si vlastnú rodinu. A je to super pocit. There's a fire. There's a fire burning in my heart. A určite to prajem každému vidieť svojich súrodencov a svojich blízkych, ako takto dospievajú. Som ešte o to radšej, že je tu práve Katka. Taká to nie len, že krásna, ako vidíte, ale aj mudrá, inteligentná žena, ktorá je po jeho boku. Tell me you remember. Tell me you remember. I am yours forever. I know you. Ktorý si zapamätajte. Občas budú tie dni o niečo menej krásnejšie, ale viem, že vy jeden po boku toho druhého to zvládnete, keďže ste obidva pre seba stvorení. I'm choosing.